Už som prišiel z výletu, nezmokol som, už som tu. No vážený, ale aké suvenírky som si tu priniesol, vážený. Trump 2024, fight a MAGA, Make America Great Again. 45-47, to je prezident 45 a teraz bude 47 a tu Never Surrender. Vážený, toto sú, prosím pekne, Make America Great Again a tuto Trump 2024. Tak sme to dali. Donald Trump sa stal el prezidente. Toto bol niečo. To bol zážitok neopakovateľný. Čo títo špiny, čo mu robili, klamali, prekrúcali. Denník N sú amatéri prekrúcaniu. Denník SME amatéri prekrúcaniu. Toto bolo fajn. No a stalo sa teraz presne to, o čom som už hovoril viackrát. Však tu dole pod týmto videom vám dám linky. Tom bolo aj naživo vysielanie, aj videa som robil. Aj máme tam video, ktoré sme robili naživo vysielanie práve v tú sobotu, keď bol spáchaný prvý atentát na Donalda Trumpa. No, a tam som hovoril, tam bolo už jasné, že ho nezabili. Ak ho nezabijú a Donald Trump zvíťazí v novembri vo voľbách, v tom momente vstupujeme do najnebezpečnejšieho času 2 mesiacov. 2 mesiacov od novembra do januára, kde títo hajzli budú chcieť vyprovokovať vojnu a keď Donald Trump by sa aj stal prezident, on už bude v tom namočený. Alebo vyhlásia výnimočný stav, Donald Trump sa nebude môcť ujať prezidentstva, takže rôzne veci. Toto sú také obľudné beštie, čo sa zmocnili Ameriky, títo šerešovci. Však teraz, keď Biden oznámil, že dáva autorizáciu použiť rakety proti ruskému územiu, Šerešov syn oslavoval. Toto sú ľudia, ktorí zničili Ameriku, urobili z Ameriky smetisko a radšej vládnu nad smetiskom, než aby sa vzdali moci. A teraz, keď vidia, že Donald Trump to smetisko, ktoré oni urobili, ide upratať. No tak čo teraz? No tak teraz im ostáva plán B. Podpáliť celý svet, aby potom vládli nad popolom. Ale čo to boli, tie voľby, čo boli? To sú tak zdegenerovaní títo demokrati, títo šerešovci. To tak zdegenerovalo, že tu sa zmohli na to najhoršie, na ten najväčší odpad, čo Amerika vyprodukovala, Kamalu Harrisonovú, sa zmohli len na ňu. Takýchto ľudia Kamala Harrisonová oni potrebujú. Pretože oni potrebujú tam niekoho, kto tam bude robiť tvár. Len ksicht. Ale oni nevládnu. Jak teraz Biden tam robí len ksicht. On nevládol. Tí šerešovci v pozadí vládli. A Kamala Harrisonová je perfekt na takúto vec. Nemá žiadny rozum, tupá jak poleno, ale počúva, čo jej povedia. Pretože ona nemá vlastný rozum, no tak ona absolútne vyhovovala.
Takže toto, čo ona tam robila, tieto proste totálne vymazaná. Ona nemá o šajnu o ničom. Všetky tieto rozhovory, čo tam robila, to boli všetko scenáre dopredu pripravené, nabiflované. Otázky je dopredu dávali. Tam nebola nič originálne, nič autentické. Všetko hrané tam bolo v jej kampani. Ona nemala žiadne odpovede a žiadne riešenia nemala. Na nič. Tam spravili taký telemost, kde po celej Amerike tam boli ich ľudia, pravda, že demokrati, a proste, aby tam dávali otázky a to. No a aj tak im to vybuchlo. Pretože bola tam jedna rodina, sa tam pýtala, ja vás volím, ale pani Harrisonová, ako budete riešiť túto cenu potravín, cenu živobytia, však my máme 3 deti, my si nemôžeme dovoliť im nič kupovať. A miesto toho, aby povedala konkrétne kroky, čo podnikne vláda, aby sa to napravilo, čo ona odpovedala? Toto zvyšovanie potravín, aby potraviny boli dostupné, to bude prvá priorita našej vlády, mojej vlády, to bude prvá priorita. Je veľmi dôležité, aby deti, ktoré dospievajú, aby mali výživnú stravu, pretože ich telo sa vyvíja, mozog sa vyvíja v týchto časoch, aby keď nemajú dostatok stravy, budú mozog retardovaný a proste takéto veci začala tam rozprávať, čo tu musí byť, prečo musí byť strava, a tí pozerajú na ňu, chudece. No pravda, že oni tam nemohli povedať, ale prosím vás, povedzte nám, čo konkrétne podniknete. No tak oni tam pozerajú, tá rodina s 3 deťmi pozerá. Dobre, pani, dobre, budeme vás voliť. Ale zostatok Ameriky to videl. Proste ona, čo robila, celá jej kampaň, žiadne odpovede, žiadne riešenia, ale slovný šalát. Čo je to slovný šalát? Vám to tu musím vysvetliť, čo táto idiotská osoba robila. No tuto vám to ukážem. Dajte si do Google word salad. Word znamená slovo, salad znamená šalát. A tuto si to môžete nájsť, to strašne veľa toho je, ale ideme tu na Wikipédiu. Nebudeme to všetko čítať, to si môžete tam naštudovať, ale my ideme na Wikipédiu. Word salad. A word salad is a confused or unintelligible mixture of seemingly random words and phrases, most often used to describe a symptom of neurological or mental disorder. Idem vám to preložiť, to si potom môžete, vy, ktorí viete anglicky, môžete celé preštudovať, no ale tú podstatu, aby ste vedeli, o čom tu hovorím. Slovný šalát. V psychológii to znamená nezrozumiteľné alebo extrémne nezrozumiteľná alebo extrémne dezorganizovaná reč alebo písanie, ktorý sa prejavuje ako symptóm duševnej poruchy. Slovný šalát môže popisovať symptóm neurologických alebo psychiatrických stavov, pri ktorých sa človek pokúša oznámiť myšlienku, ale slová a frázy, ktoré sa môžu zdať náhodné a nesúvisiace, vychádzajú namiesto toho v nesúvislom poradí. Často si človek neuvedomuje, že nedáva zmysel. Takže slovný šalát je zmetená alebo nezrozumiteľná zmes zdanlivo náhodných slov a fráz. Najčastejšie sa používa na označenie symptómov neurologickej duševnej choroby. Keď idete do Google, si tu dáte Word Salad Harris.
A tu máte príklady tých slovných šalátov, ktoré proste ona sa bola totálne znemožnená. Celá jej volebná kampaň totálne znemožnená. Tu si pozrite Kamala Harris greatest Jeff of all time. Embarrassing. Jesse Walters reacts to Kamala Harris word salad. Panda politics. Tu máte toho plno. To tu proste... No, dajme si pár príkladov, lebo to co si potom vy môžete sami tuto si pozerať, to je toľko toho, týchto slovných šalátov, čo tá vyvádzala. No, celá je volebná kampaň. Tu vám ukážem pár príkladov. Napríklad tu. The significance of passage of time, že význam plynutia času. Miesto toho, aby tam sa riešila problémy, ktorých palia Američanov, čo ona sa robí múdra. Ona, jak tento genius, jak sa volá? Čo som tu spravil? Ona asi absolvovala rýchlo kurz geniality od Odora. Tuto asi absolvovala rýchlo kurz geniality a toto je, čo oni robia, títo liberáli. Oni tam všelijaké akože vedomosti nás zbierajú a potom, aby sa neodhalili, že sú idioti, tak začnú také geniálne veci tam rozprávať o geniálnych veciach, čo nemá nič spoločné s trápením Američanov. A tu, jak tu, significance of passage of time, význam plynutia času. A pustí sa do takýchto idiotí. We were all doing a tour of the library here. And talking about the significance of the passage of time, right? The significance of the passage of time. So when you think about it, there is great significance to the passage of time in terms of what we... Význam, keď myslíte na to, ten význam plynutia času, proste piča. We need to do to lay these wires, what we need to do to create these jobs. And there is such great significance to the passage of time when we think about a day in the life of our children. Keď myslíme jeden deň v živote našich detí, no, je to význam plynutia času. Takéto hovadiny tam začne tárať. No a títo Šerešovci, toto je modus operandi. Ja som spravil video o Ludovitovi Ódorovi, dám to dole popisu. A toto je, čo robia. Všelijaké idiotiny od veci. No a tu si pozrime ďalší taký maličký príklad. Ja môžem si predstaviť, čo môže byť bez toho, aby sme boli zaťažní, čo bolo. No, takže, pani Harrisonová, ako budete riešiť to a to? Ja si viem predstaviť, čo môže byť. A proste toto bola je celá kampaň. Počúvajme ďalej. You know, what can be unburdened by what has been. There are those who are unable to see what can be. But there are many more who are able to see what can be unburdened by what has been. Remember Venn diagrams, those three circles? Right. And then let's just see where they overlap. You will not be surprised because I have constructed a Venn diagram on this. Remember those three circles, how they overlap? I love Venn diagrams, so I just do. Whenever you're dealing with conflict, pull out a Venn diagram, right? And so, you know, the three circles. Ukraine is a country in Europe. It exists next to another country called Russia. Russia is a bigger country. Russia is a powerful country. Russia decided to invade a smaller country called Ukraine. So basically that's wrong. Tiež sa aj pýtali, že ako ukončí vojnu a miesto toho takúto odpovedala. Tak Ukrajina je krajina v Európe. Ona existuje vedľa druhej krajiny, ktorá sa volá Rusko. Rusko je väčšia krajina. Rusko je silná krajina. Rusko rozhodlo na invázii tej menšej krajiny, ktorá sa volá Ukrajina. Tak basically that's wrong. A to je v podstate nesprávne. No. Nič nepovie, ako bude to riešiť, čo spraví na skončenie vojny, či bude pokračovať, nie. No a také
takéto odpovede to boli. That's wrong. I am Kamala Harris. My pronouns are she and her. I am a woman sitting at the table wearing a blue suit. To ide do histórie tuposti, že takéhoto tupého človeka išli dať kandidovať. Celá Amerika sa rehotala na nich. No a výsledok bol landslide. 312 týchto elektorálnych hlasov dostal Donald Trump, čo bolo rekordné. Aj populárne hlas dostal, ako celok Američanov najviac volilo Trumpa, ale aj tieto elektorálne, neviem, jak sa to povie, hlasy dostal. No dobre, to nebudeme už toto ďalej rozvádzať. Viete, čo je slovný šalát? No ale vážený, teraz keď som sa vrátil a videl som Alojza Hlinu, no taký slovný šalát, ktorý tromfol, ak sa nevyrovnal Kamale Harrisonovej, ten slovný šalát Alojza Hlinu možno aj tromfol Kamalu Harrisonovú. Tu nemôžeme povedať, no Alojz Hlina mal trému alebo niečo a vyšiel na tribúnu a nemal nič pripravené a to, čo hovoril, vyšlo ako slovný šalát. Nie, vážený. Toto sa môže stať takéto niečo, keď niekto nepripravený je zavolaný na tribúnu. A teraz on ešte nikdy v živote nebol na tribúne pred toľkými ľuďmi a teraz mu povedia, aby niečo povedal. No tak taký človek môže sa stať, že bude sa vyjadrovať vo forme slovného šalátu. Lenže v prípade Alojza Hlinu toto nebolo. Alojz Hlina uvažoval nad tým, čo povie. On to tu jasne hovorí. Mám tu úvahy a tie úvahy si zapísal. No dobre, poďme si teraz pozrieť Alojza Hlinu a jeho úvahy. Poďme sa pozrieť na to. Druhým rečníkom dnešného zhromaždenia je pán Alojz Hlina zo Sasky. Pozrite, hneď na začiatku atentát sa nestal. Dobrý večer všetkým. Toto sú diváci. Ďakujem, že ste prišli. Je to veľká česť pre mňa, tak mi dovolte niečo k tomu povedať. Vôbec, že či to má zmysel, či má zmysel tu stáť, či má zmysel bojovať, alebo sa treba vzdať. Poviem takú na začiatok takú úvahu. Úvahu, no? On povedal takú úvahu a tam si to zapisoval. No, toto, čo on hovorí, to nebolo len tak, že prišiel na tribúnu a nevedel, čo má povedať a slovný šalát. Nie, toto bola úvaha zapísaná. Taký príbeh, ono sa zvykne niekde rozprávať, už príbeh ľudskej civilizácie, že v zásade boli iba dva vynálezy, ktoré ju pohli. Jeden vynález vytvoril Gutenberg a druhý vytvoril Zuckerberg. Gutenberg vytvoril stroj, ktorý rozšíril slovo medzi ľudí, zlacnil slovo, už nemuseli písať nísi, už sa to šírilo, prišlo s tým veľa dobrého, aj veľa zlého. Potom prišiel Zuckerberg a on urobil slovo zadarmo. Dneska už slovo nemá cenu, slovo je absolútne zadarmo. Dneska si už hocikto napíše hocičo. No, aby sme toto mohli pekne rozobrať. Aký je to idiotský nezmysel, čo tuto táral. Teraz spomalme si to, čo on hovoril. Budeme vidieť, aký je to totálny, ale totálny idiot, ktorý má v hlave ešte viac stračky než Kamala Harrisonová. No, poďme si vypočuť tieto úvahy Alojza Hlinu. Dneska už slovo nemá cenu. Dneska už slovo nemá cenu? A niekedy malo cenu slovo? Akú cenu? To keď ste pánovi barónovi minulosti, alebo pán barón Gróf, ste povedali niečo neslušné, tak vás dali na dereš a potom ste povedali,
Ja som povedala pánovi Grófovi, pánovi barónovi to a to a som musel za to zaplatiť. A ako si za to zaplatil? No dali ma na dereš. Dostal som világoš na dereši. To slovo, čo som povedal pánovi Grófovi, to malo cenu. Asi toto on myslí. Počúvajme ďalej. Slovo je absolútne zadarmo, nie? Slovo je absolútne zadarmo? Tieto úvahy, čo on má, sa rozviaty zastavuje. Takže slovo je absolútne zadarmo. Dneska už slovo nemá cenu, dneska je slovo absolútne zadarmo. Poďme ďalej. Ja sa neviem, čo to vysomariť, ale poďme ďalej, možno, že sa niečo objasní. No. Si už hocikto napíše hocičo. Že dneska si už hocikto napíše hocičo. Však to si vždycky, ak ste vedeli čítať a písať, to ste si vždycky mohli napísať hocičo a hocikto vedel čítať a písať, si mohol napísať hocičo. Čo to tára? Aby v minulosti boli takíto ľudia, čo by nemali písať hocičo, tak to má zmysel. Ale ak vieš písať, si napíšeš hocičo, hocikto si napíše, čo chce. O čom to tu magorí? O čom sa tu jeho úvahy? Počúvajme ďalej. A tak vznikajú bubliny. Vznikajú bubliny. Takže teraz si to všetko, keď dáme dokopy. Dneska slovo nemá cenu. Dneska už si môže písať hocičo a hocikto. A tak vznikajú bubliny. Úplná psychiatria. Presne ako to tu Wikipedia definuje. Nezorozumiteľná, extrémne dezorganizovaná reč alebo písanie prejavujú sa ako symptóm poruchy. Slovný šalát môže popísať symptóm neurologického alebo psychického stavov, pri ktorých sa človek pokúša oznámiť myšlienku alebo slova a frázy, ktoré sa môžu zdať náhodné a nesúvisiace. Vychádzajú namiesto toho v nesúvislom poradí. Často si človek neuvedomí, že nedáva zmysel. A preto je presne to čo on robí. Toto je presne to, čo on robí. Teraz tu hovorí o bublinách. Teda bubliny vznikajú tak, že si napíše hocičo a hocikto. Vznikajú mikrosvety. Aha. Takže tak vznikajú mikrosvety. Čo chce povedať? Čo chce tento idiot povedať? No, počúvajme ďalej, možno, že sa vysomárime z toho. Tak vznikajú veľké ostrovy. Aha, teraz veľké ostrovy vznikajú. Tento človek sa pokúša oznámiť myšlienku, ale miesto toho, aby dávali nejaký zmysel tomu, čo hovorí, to splieta 5. cez 9. Tak vznikajú veľké ostrovy. Ktorých sa strácame. A v ostrovoch sa strácame. Takže najprv mu vadilo, že tu si môže napísať hocikto, hocičo, a teraz s tým písaním hocičoho vznikajú bubliny a ostrovy vznikajú, v ktorých sa strácame. No, pokračuj ďalej. A toto umožnilo to, že kultúre vládne Šimkovičová. Takže v ostrovoch sa strácame, vznikajú bubliny a to preto vznikajú bubliny, pretože dneska môže si napísať hocičo, hocikto. A takto sme dostali Šimkovičovú. Takže čo sa stalo? Najprv slovo prestalo mať cenu, potom hocikto písal hocičo, potom sa vytvorila bublina, potom sa vytvorili ostrovy, ktoré sme sa strácali a teraz máme z toho ostrova, kde sme sa stratili, máme Šimkovičovú, ktorá vládne kultúre.
Toto je psychiatria. To je čistá psychiatria. No ale pokračujeme ďalej. Hovorí, tento idiot tromfne Kamalu Harrisonovú. Kamala Harrisonová bola tromfnutá. Keď som počúval Kamalu Harrisonovú počas tej predvolebnej kampane, ja som myslel, že toto bolo vrchol, ale nie. Nie. Hlina. Slovák Alojz Hlina tromfol Kamalu Harrisonovú. Toto umožnilo to, že našu prírodu vraj chráni pochybný obchodník. Takže to, čo umožnilo Šimkovičove sa stať, to umožnilo aj, že pochybný obchodník Taraba chráni prírodu. Pytliak je šéfom TANAPu. Toto umožnilo to, že nám vládnu ľudia ako Huliak. Preto tu musíme stáť. My musíme chrániť, my musíme brániť ten náš svet. A teraz tu chce chrániť jeho svet. Hovorí o chrániť náš svet. No, počúvajme ďalej. Ten náš ostrov. Jaj, tak teraz on hovorí o ostrove? A najprv hovorí, že sa vytvoril ostrov, že si tu ľudia môžu písať hocičo, vytvoril sa bubliny a sa vytvoril ostrov, v ktorom sa strácame. A teraz hovorí o ich ostrove? Keď už niekto chce tú našu bublinu, bublinu zodpovednosti. Že o akej bubline hovorí? On tu najprv hovorí o bubline, ktorá sa vytvára, z ktorej bubliny sa vytvorí ostrov, v ktorom sa strácame, a teraz on hovorí o našej bubline. Teraz o nejakej inej bubline hovorí. Tak teraz to... Tento človek je tak popletený, má v hlave mozog rozšľahaný ako šľahačka. Teraz tu hovorí o čom? O bubline zodpovednosti. Bublinu spravodlivosti, bublinu férovosti. Preto tu sme. Už ste niekedy počuli o bubline spravodlivosti, o bubline férovosti? O bubline spravodlivosti už ste niekedy počuli? Ja nie. Ani on to nevysvetlí. Čo to je tá bublina férovosti, spravodlivosti a tieto iné bubliny? Čo to je? Tak teraz prešiel k našej bubline. Takže tu sú naše bubliny a vaše bubliny. A keď logicky uvažuješ, teraz tu hovorí o našej bubline, tak logicky tam musí byť aj vaša bublina. Takže jemu nevadí jeho bublina, ktorú on nazýva naša bublina, ale mu vadí tá iná bublina, o ktorej hovorí na začiatku. Bublinu zodpovednosti. Čo to je bublina zodpovednosti? To nikde nevysvetlil. My toto prvý raz počujeme o bubline zodpovednosti. Bublinu spravodlivosti. Čo to je bublina spravodlivosti? Ja viem, že zodpovednosť je, spravodlivosť existuje, ale bublina zodpovednosti? Bublina spravodlivosti? A ešte aké bubliny? Bublinu férovosti. Ja viem, čo je férovosť, ale bublina férovosti? Toto je čo? Čo to je? Niekto vie sa vysomáriť? No, keby som mohol sa spýtať pán Hlina, čo to je bublina férovosti? On to sám nevie. On nevie, o čom rozpráva. Preto tu sme a musíme byť. Takže preto
Preto tam bol Alojz Hlina. Pretože musíme chrániť našu bublinu. Náš ostrov musíme chrániť. A našu bublinu. Nikde ale neuvádzal, čo je to tá naša bublina. Tá naša bublina férovosti, bublina spravodlivosti, bubliny také, bubliny onaké. Nikde to tam neuvádzal. A toto presne robila Kamala Harrisonová celé voľby. Rozprávala nezmysly, ktorých sa nikto nevedel vysomáriť.